Pôvodne sa malo súťažiť v štyroch kategóriách, no nakoniec sa súťažilo len v troch. Hovoríme o netradičnom zorbing futbale, ktorý si zorganizovali na sobotné dopoludnie v Žarnovickej hute spolu s oddelením kultúry. Tak ako tradične v Žarnovici zvyčajne sa prihlasujú ľudia na poslednú chvíľu. Tento raz to tiež tak napodobne bolo, vlastne ešte deň predtým sme nevedeli poriadne, koľký sa zúčastnia. No a na základe toho sme trošku tie pôvodné predpoklady upravili, pretože sme počítali, že budú 5 člené družstva s tým, že budú hrať len 3 člené, to sa nezmenilo, že sa budú navzájom striedať, ale keďže bolo menej tých prihlásených, tak sme prišli k tomu, aby si každý zahral, tak sme upravili, že vlastne sme vytvorili len tie trojčlenné družstva. No a výsledok je asi taký, že v kategórii mužov hrajú 3 družstva, potom sme spojili kategóriu dievčat a žien, tam boli tiež 3 družstva a takisto chlapci 10 a 15 roční boli 3 družstva, čiže dokopy 9 mužstiev, inak povedané, každé mužstvo si zahralo 2 razy a vlastne všetci budú ocenení medailami. Keďže málo kto zo súťažiacich už niečo obdobné niekedy hral, od samého začiatku bolo jasné, že pôjde skôr o zábavu, než o športové zápolenie. 8-kilová nafukovacia guľa spolu so zlou viditeľnosťou a vysokou teplotou dávali všetkým poriadne zabrať. Máme dobrú váhu, čo je dôležité. No a to je vlastne asi základ pri tomto športe. Dobre sa rozmiestniť, nahrať a trošku použiť kinetickú energiu. Oproti čomu je iný zorbing futbal, oproti normálnemu futbalu? Rozmery ihriska a ťažko sa v tom dýcha v tej gule. Zlá viditeľnosť. Tak proste úplne iné pravidla. Nemôžeme napríklad falovať odzadu ako na futbale. Okrem toho, že sa spájali niektoré kategórie, organizátori kvôli vysokým sobotným teplotám skrátili aj samotné časy jednotlivých zápasov. Aj tak 9 družstiev v kategóriách systémom každý s každým hrali postupne až 5,5 hodiny. Vyzeralo to teda, že ide o veľké podujatie, no všetci súťažiaci vlastne pochádzali zo Žarnovice či z Žarnovickej huty. A mnohokrát súťažili proti sebe súrodenci či celé rodiny. A tak vlastne vymyslené týmy ako Horný Výplach, FC Huta, Jabraro či Horná Dolná neboli dôležité. Všetci boli víťazom. A prihlásila by si sa opäť? No, asi hej. Aj keď to boli také hrozné podmienky, tak aj hej. Tie hrozné podmienky iba v rámci toho, že v tej guli bolo akože dusno? Hej, ale som si tam aj treskla nos, takže... Bolo to dosť napínavé, keď sme hrali prvý zápas, prehrávali sme 3-1, potom sme nakoniec vyhrali 4-3, tak bolo to také napínavé dosť. A bola to viac zábava alebo drina? A tak sme si prišli zabaviť hlavne a tak keď sme vyhrali, tak je dobre. V každej kategórii boli trojice družstiev ocenené medailami a chlapom dokonca odovzdali medaily v krčme pri guláši a pive, pretože popoludnie pokračovalo ešte stavaním mája. Napriek počiatočným problémom a obavám súťažiacich z neznámeho si dokonca teraz už sami vyžiadali druhý ročník. Práve že zo strany súťažiacich tí sa vyjadrili o tom, že takéto podujatie by bolo dobre opakovane spraviť, takže dúfam, že teda sa im to páčilo a že budeme sa to snažiť aj v budúcom roku zrealizovať.